Ľudia, dneska vás vítam u dnešného videa. Toto video dokúkajte až do konca. Dneska tu bude iba používam Rivals a Rivals, ale používam sniperku, uzinu a kosu a flashbang. Tento hit budem iba dávať. A neviem, či sa mi to zmestí do miniatúry, takže dúfam. Ide typek. Aha, tak ide. OK, dávame construction. A som si aj upravil profilovku a YouTube banner som si urobil, takže ak si toho niekto nevšimol, tak nemôžete nič meniť, ani jednu zbraň. OK. Bože, on sa rýchlo mi sa rýchlo hýbe. Neviem, ako by som to mohol prebejtiť. Počkať. A som si to zhumol, mám tu zhumnuté, takže som mal mnohý profit. To profit si majú len zhumnuté. A Boucha to neviem, prečo nemá. Ja som to skočil. On sa hýbe ako mrcha. To potom ho nemôžem ľudia zabiť. No. Nemôžem ho zabiť. Počkaj. Veď on má ten autoshot, no tak ja za to nemôžem, že má ten autoshot. Ne, nedali sme. Critical shot. No musíme. Ani medkit. Čo? No. Nedali sme to, ale dneska si urobím aj grupku dneska. Budem mať nejaké robuxy a možno si aj urobím, ak budem mať nejaké robuxy. A možno aj si nejaký skin kúpim.
OK, potom neviem, ale vy sa môžete joinúť do grupka a potom dostanete 4 kľúče zadara. Fakt ale. Dopísali. Takže ja to potom skúsim povedať, aj vy to skúsite. A potom vám to ukážem asi. Nie. On som mal je dávať, no. Počkaj. Kde odišiel? Čo? Arena. Proste. To sa nemohlo byť horšie. To ešte tam išlo. No, tak toto bude asi fakt paráda. Fakt paráda. OK. On má plné HP. Medkicek. Som mu dal nejaký hit. Určite to je nejaký hacker, ale nechám on tak byť. Myslel, že mi to ale nedal. Aha! Dalo mu to. Takže to funguje. Není hacker. No co? No stop! Mám! Min 70. Je typek. On má medky, to je noob. On je srábek. On je noob, lebo on sa bojí. Slagujeme. OK. No, neviem. Ty kokos. Ten typek je kvôli. OK, on chce tiež construction. Tak to som nevedel, že chce construction. Lebo to je tiež moja obľúbená mapa. A tu mi to je o sniperkou. Že to mám vyhráve. Šupec. Čup. On má tohle čmejník. A ja to mám, ale ja to nepoužívam.
To sa dokážete aj sami zabiť. Hrá to na mobile. On není youtuber. Čo on mi dal headu? OK, tak to musím mať ten autoshot. Je tu nastavenie, takže to práve maily potrebujú, lebo počítačov ich zničia, no tak. Ale nie, oni sú mega OP, to im netreba. Potom nemusia sa... Čo? Ale ja som hojtoval. A prečo ma koperuje s webtikom? Že aby som si urobil svoje triko herobránske, robím si svoje triko a toto už si nechám preč. Dám si preč. Svoje triko. Neviem, čo si... ale... Hacker, cheater. Bože, to som sa pomýlil. Ale základné zbranie, to môžem používať. Základné, to nie sú také už za kľúče. Sú iba základné. Že, to som vám nepovedal, ale no, prepáčte, že som sa pomýlil, ale musím to už. No tak, musel som. OK, teraz ja vám určite sniperku. Ach jaj. No tak toto sa nám trochu nepovedalo, no takže aby som si išiel dať nejaké, aha, niekto sa na mňa žajnul, no skvelé. No a exogun by som si nenechal to. No, lebo mi sa to... To čo? Myslím, že to dala tá dole. Redakciu tak nepoužívam, ale potom používam než. Dubak, ide tu dubak, je tu dub. To je začiatočník, on je len level 3. OK, tak si tu dáme také gre, čo tu potrebujeme, takže samozrejme. Aha. Výborne. Musím urobiť ďalšiu stratégiu. Ty, on je dobrý docela. Ja ho nechávam dostupne. Ale teraz sa už začínam snažiť.
ten autoshot, on je otravný s tím, vole. On je s tím autoshotem otravný. On to fakt strašně. GG is kill, mana. Kill? Jsem chtěla. Akta. To je extrémny srap. On je extrémny noob toto v Rivals, ale no. On musí mať ten autoshot, aby vyhrával. Víte? Ale tak... Srabené. Kamo. To se laguje, to se laguje. Já jsem ho tam svaštal a to se lagovalo normálně. Heda! Headshot! GG! Jak to dáváme? Už se nám to zlepšuje. A chcem získat 80, a chcem získat 100, ak získám 100, tak jsme nejlepší český, no, youtuber. V Rivals youtuber. GG, kámo. Mám víc trigena. Kámo, pojď si dať odvetu. Pojď. Tak on ja by si budem na neho farmiť. Greywild. No, ja som vedel, že to vyhrá. Myslím si, že to bola iná mapa, že to bola moja, že to nebola jeho. No tak asi to si myslí, ja iné neviem. Ja mám jeden winstreak. OK. OK, kde pak bože? Jemu vypadá Wi-Fi.
No tak jemu vypadlo Wi-Fi. Asi hral Mekači. No ja neviem, asi hral Mekači. Nie tu vôbec nikto. Haló, haló. OK, ja nikto nechce ísť, tak možno toto by bolo všetko z tohto videa. No, už ide, ale ja už to urobím. Toto by bolo všetko z tohto videa, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Takto. Tak čus.